Ahojte kamaráti, kamarátky, ja som doktor Mundi a ja by som vám chcel povedať niečo o tom, že kto je môjim vzorom. Určite viete, že to, čo si v živote vizualizujete, to k sebe pritiahnete. Hej? A napríklad, keď si niekto dá na posteľ speváčku, svoj vzor, napríklad nejakú populárnu speváčku, tak ani nevie jak, ale každý deň tá speváčka ho nejakým spôsobom motivuje k tomu, aby človek začal spievať, aby sa nebal toho, aby išiel za svojím cieľom a jedného dňa ani nevie ako mladé dievča stane sa z nej speváčka. Takisto chlapci, hej, dajú si nad posteľ nejakého kulturistu, ktorý má veľké svaly a oni ani nevedia ako, podvedome to tak vnímajú a stále tie svaly sa im tam ukazujú každý deň a oni proste nájdu v sebe tú silu, začnú cvičiť a zrazu takisto majú veľké svaly. No a pre mňa najväčším vzorom je Ježiš. Vychádza to z toho, že Ježiš je najpopulárnejšia postava v dejinách moderného ľudstva. Hej, je populárnejší ako Michael Jackson, je populárnejší ako Obama, je populárnejší ako Gogo. Takže ja som si vybral za svoj vzor Ježiša a verím, že keby existoval YouTube v tom čase, kedy on rozdával tie svoje rady, tak určite by z neho bol YouTuber. Takže pre mňa je YouTuberstvo akýmsi spôsobom nasledovaniu toho odkaza Ježiša, že vlastne že hlásať. No a veľa ľudí si Ježiša predstavuje v rôznych situáciách a práve na toto by som vás chcel upozorniť. Hej, že ak si niekedy predstavujete Ježiša, respektíve pre vás je vzorom, tak si ho predstavujte ako fešáka, mladého, sympatického, s briadkou, ktorý rozdáva rybičky, chlebičky, proste vtedy, keď mu to fakt išlo. Lebo keď sa sústredíte na to, že Ježiš je vlastne ten, ktorý mal trňovú korunu a trpel, tak tým spôsobom do svojho života priťahujete aj utrpenie. No a ak napríklad si predstavíte Ježiša, ako už bol na kríži a ho tam vlastne priklincovali, tak tým spôsobom priťahujete do svojho života aj bezmocnosť. A ak chcete priťahovať do svojho života lásku, tak si predstavujte toho Ježiša, ako zachránil tú Máriu Magdalénu a že ako sa mu ona potom odvďačila. Hej, že mu masírovala nohy, že sa proste bol so svojimi kamarátmi, učeníkmi, potom tie chlebičky, rybičky, hej, takto si predstavujte Ježiša a do svojho života pritiahnete obrovské množstvo dostatku, lásky, tej Božej lásky, ktorú Ježiš predstavuje. Hej, lebo Ježiš vlastne je preto taký populárny, že ľudia si nevedeli predstaviť tú Božiu lásku a tak si potrebovali to personifikovať. A takým spôsobom je pre nás Ježiš dodnes veľkou inšpiráciou. Ježiš, ďakujem ti, ďakujem tvojim fanúšikom a ľudia, ktorí hľadáte vieru v niekoho, kto vám dokáže pomôcť v ťažkej situácii, tak môže to byť napríklad Ježiš. Srdečne vás zdraví, doktor Mundi. Ja tiež tu mám také zázraky, hej, keď stlačím toto tlačítko, tak sa vlastne vypne video.